Teória prepojená s bohatou praktickou výučbou, dielne s modernou strojovou výbavou a možnosť rôznorodého uplatnenia na domácej pôde. V študijnej ponuke Spojenej školy Juraja Heniša nájdete štvorročný odbor mechanik-nastavovač, s ktorým sa viete profesíne usídliť aj v rámci okresu. Naši žiaci majú výhodu v tom, že nachádzajú uplatnenie priamo doma v Bardejove, nemusia dochádzať za prácou. My ich pripravujeme priamo podľa požiadaviek zamestnávateľov. Na základné vedomosti a odbornú terminológiu typickú pre strojárstvo študenti plynule nadväzujú pod vedením kvalifikovaných majstrov. Tretí a štvrtý ročník otvára možnosti spoluprác s firmami, v ktorých žiaci aplikujú nadobudnuté vedomosti i zručnosti. Tieto učenia sú unikátne z toho dôvodu, že v podstate pripravujú žiakov pre trh práce, lebo pracujú na konkrétnych softveroch, s ktorými sa môžu stretnúť vo firmách. Žiaci na týchto hodinách sa môžu naučiť kresliť súčiastku od základu, vytvoriť z nej technický výkres podľa platných technických noriem. Taktiež študenti vo vyšších ročníkoch si môžu vyskúšať, simulovať obrábanie jednotlivých súčiastok, ktoré sa naučili. Študenti majú na hodinách možnosť pracovať s najnovším softvérom na ovládanie CNC strojov. Odbor je určený ako pre chlapcov, tak aj pre dievčatá. Podmienky prijatia na odbor mechanik-nastavovač sú úspešne ukončiť 9. ročník, základnú školu, absolvovať lekárskú prehliadku a vykonať prijímaciu skúšku. Žiaci, ktorí sa rozhodnú pre odbor mechanik-nastavovač, sa naučia pracovať na konvenčných obrábacích strojoch, ako je napríklad sústruh, spoznajú čaro nekonvenčných technológií, ktoré prináša napríklad obrábanie laserom a budú pripravení zostavovať riadiace programy CNC strojov v ručnom alebo poloautomatickom režime.